Gdzie jest to serduszko? Ukaż ho. A ještě raz, pojďte. To spisaška? A ty Emi, čo si nakreslila? Bo to dali na Čo to je? srdiečka. Kde je to srdiečko? Ukáž ho. Poď. Poď. Na motorke. Poď. No Hači, a poď na motorke. Ty kde si? Počkaj, pôjdeme za Ankou. Nie, tu. Emka! Poďme sa! Poďme. No, teraz každý, daj to Matko. Gdzie Emi? No poď. A poďte sa odfotiť, že ty. A poďme, Emka sa nebojí. Poďte sa sadkať. Všetci si so mňa, poď. No rýchlo, lebo už druhé deti potom pôjdu. Saša. Tak kde Emka? Veď Emka, veď to je jedno, veď tak ste tu do oběda, tak ste oběda sadnite. Emka, poď. Poďte. Jedna tu, druhá tu. Poďme, Emka, sadkaj. Tak tu. Poď sem, lebo sa fotia. Za Matičkou? Nie? Neboj sa tak, neboj sa tak. Nebojíš sa tými? Ako robí Matička? Ako robí Matička? Ako robí? On sa bojí. On sa bojí. Dobre, poďte, ideme.
Ako to mám? A budeš radi baví. To bolo dobré. Poďme pozrieť vtáky. Prosím vás, nehryzú? Nie, pokiaľ ku nepôjdu blízko. No vidíte, to oni nehryzú. Môžu sa len takto pozerať. A čo to je? To je nejaká vrana, orol? Tak orol, sokol, vír a kukavec. Bís? Vír, Fír? Fír. Fír. vír a kukavec. Počkaj. Ktorý sa vám páči najviac? Ktorý? Jeden veľký. Ako sa volá? Čo to je? Orol. A tento? Dobre. Ono to sú krásne. Toto chybičkovi. Krásny je, no. Ja som chcel lietať, ale on je tam priviazaný, chudák. Aha. Ale on je priviazaný. Musí, lebo on mi uletel. Jaj. A tam víš? Ako točí hlavu. A soba vie úplne točiť hlavu. A nemôžeš ho vypustiť na chvíľu? Že ako lieta? A on by sa vrátil, nie? Zelená žmurkne na nás, cez priechod sa ponáhľaj. Nezdržujme auta v rade, len je pekné zamáva. Všetci odvezie nás cestý kus, najprv lístok označme si, ale to už dávno vieš. Uvoľníme miesto starším a ty sa chytne, kde spadneš. Na ceste si dávaj pozor. Na. A ešte raz, poďte. Ešte hlasnejšie, poriadne. A ešte raz. Robím ham style. Hop, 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 hop.
toho zobudil.